také vlastne tie byty, čo si vybrala. Ja si vám dobre vyberám. Ani za 11 eur. Nechápam, jak je možné, že vždy, keď dačo ja vyberem, tak je to celé zlé. Mám fotku pre kolegyňu, je mušávam vzadu. Je to pekne a nie sú tu ľudia. To vyzerá, jak vám zle. Jak v Indii na trhu, toľko ľudí. To vieš, čo to tam je. Aha, tam vidno Alpy. Ahojte, sme v Udine, cestou domov, ideme sa pýtať, či budú mať nejaký lístok, ale nevieme kde, na ten nočný night jet. Koľko by nastal lístok, kde je lístok miestenka domov, do Viedne, alebo lôžko do Viedne, uvidíme. A jaká je obsadenosť, to nás zaujíma, potom pôjdeme trošku do mesta. Vysielam špeha. To je Italia Train, to je OBBčko a len online sa vás zistí. Online night jet sa nedá kupovať. Čiže nič. Takže z miestenky nebude nič. On mi povedal, že buď medzinárodné okienko alebo OBB, hej, že by to malo byť, ale... Nemajú medzinárodné okienko. Podáčik tak kúkal na mňa, že neviem vám pomôcť. Aha, tak nevadí. Ideme do mesta, najeme sa, bude to lepšie. Možno. Najedený sa ale lepšie v uličke cestuje. Nie v uličke. Tak uvidíme, čo sa robíš. Ľudia pôjdu už z Benátok. Pohľad do diaľky, čo príde zajtra, kričia vlastné otázky. Rodina alebo banda kamošov, Európa volá, nesieme posolstvo. Kamera točí tú šialenú jazdu, na YouTube hádžeme kúsok nášho zvazdu. Našli sme kostol, dlho sme žiadne nevideli. To je tam krásne auto. Mestičko, ale je tu hic. Potrebujeme jedlo. Tu kde si je potom hrad. Tam za nami. Ale keď pozrieš na tie veže, tak to je proste taká typická talianská architektúra. Tak sa odlišujú od tých, čo sú Aj oni nemajú také špicaté. v centrálnej Európe. Všimol som si, že ak sme šli vlakom a tam v každej dedinke také dačo bolo. Celé sú také hranaté, také štvorcovitejšiu podstavu, som povedala, že majú. A keď všade sú tvoje auta, tu je jedno moje. Tu je to ten. Tam je ten pán s paličkou, čo bol v Peliškách. Ale tu ho volajú Emilio. Vlastne. Poeta. Pravdy sme nevideli, bo sme videli hradby, čo boli na ostrove, vieš. V Benátkach. Ale aj tak mi to trošku chýba, vieš, tu na Slovensku, kdekoľvek vystúpiš, do hodiny si koho dajakého hradu. Tak som myslela, že určite sú v Taliansku. My sme hrady mali, všetci nás chceli dobývať a tak dobité vyzerá celé Slovensko. Stretli sme ružovú vespu. My sa budeme tváriť, že sa fotíme na lavičke so srdečkami. Môžeš mať fotku aj s ružovou vestou. Vespou. Aj s vestou, aj s vespou. Toto bude tá katedrála. Je to väčšie, tam to bude len nejaký kostol. Tam budeme bývať? Čo? Podľa mňa to majú jak schránky. Tam je napísané mier aj po našom. Všetci ho chcú, každý si ho ale predstavuje inak. Tu také vlastne tie byty, čo si vybrala. Ja si vám dobre vyberám. Jasné. Však keď budeme bývať tu, budeme už milionári, takže... A možno aj do kostola došli. Takže zdieľajte, odoberajte, treba nám ešte asi 100 000 z tých 25, čo ste. Ty ste OK. A ono toto má aj väžu, ktorá je napojená na zbytok kostola. A musí byť zvon. Ten Quasimodo sa nabeha.
Tu nemá pupek. Starobilé námestie s tradičnou hodinovou väžou, fontánou, monumentálnymi stĺpmi. A tam za tým je hrad. Nie sú tu ľudia. Je to pekne a nie sú tu ľudia. Ha. Benátky. Nechoďte sa. Na či sú benátky. A sochy tu majú, listky sú slušnejšie. Nie každému sa to páči. Slnečné hodiny ukazujú čas neslnečnými ružičkami, ale pozri, tam dvaja zvonia chlapci. Tak Taliansko je obed, oni sú zalezení. Však nech sú zalezení, ale ja chcem jesť. A nie je obed, je 4 hodiny. Je veľa ľudí, to musí byť dobre. Tu sme na nejakom námestičku znova. A to už je také talianské, to prapovodné. Zvoní. Mali sme bagel, keďže sme vošli tam, kde mali hocičo, ale robili len bagely. Stali nás 11 €. Jeden. Nebol zlý. Ani za 11 €. Nechápam, jak je možné, že vždy, keď dačo ja vyberem, tak je to celé zlé. Za každý jeden krát. Není to celé zlé. Je. Bolo to fajn. Nestáva to za to. Takže pravím, že celé zlé. Ideme na hrad. Vychodí ten bagel. Dúfam, že to je malý kopec. Čítal som, že to bolo nejaký hrad, alebo čosi. Že to potom po nejakej vojne tu zobrali Rakúšaci a to obnovili, lebo to bolo spadnuté. A večeru si tam palacinky. Ideme tu či po schodoch? Jesus Christ, neviem sa rozhodnúť. Čo bude rýchlejšie? Poďme tu, naspäť pôjdeme dookola. Ideme na schody. Za to, že som sa netriskala na Terryho chrámu. Ale my áno. Tu to bude. Odkaz. Pôjde za mnou, budeme vyhrať. Zjedol? Len zbytok. To co? Ja som spálila celý bagel. Mala si zísť dačo poriadne. A tu súrite tých panov, čo zvonia. Žinibáze. Pri výhľade. Na tú väžu. Tam sa netreskám. Nie, ale vidno tie zvony odtiaľ. Mňa robíš srandu. Ja? Som namieril objektív a ty tam stojíš. To dotýkali jak Sixtínskej kaplnke. S kým? S tou riťou? Tamtou. Nie, s tamtou riťou. A ty chceš takú fotku? Nie, s tou riťou. Tých ryti sa nedotýkam. Čo vieš, čo to tam je? Aha, tam vidno Alpy. Komu vidíme do domu? Alpy tam, Slovensko tam. A my tu. Taký tu a ja tam. Chlapci v Taliansku to majú asi tak, keď majú rozlúčku, aj včera sme takých videli, majú normálne venček na hlave. U nás to majú ženy. Aspoň vidno, kto nosí nohavice vo vzťahu. V nejakom štáte. Pani učiteľka škaredu kúka na mňa. Neviem prečo. Zvonia chlapci s holými riťami a my sme tu pod nimi, že ich nie je vidieť. Mám fotku pre kolegyňu, je muša vzadu. Hlavne, že si povedal, že anielikovi na prst. Takže update cesty domov. Nepôjdeme nočákom, keďže tento nočák už ide do Villach, ale potom do Salzburgu. A zo Salzburgu má iba jeden vagón a 2 lôžkové. Je úplne plný, takže tam sa tak dostaneme do toho Salzburgu a potom po konfrontácii s kolegom pôjdeme do Salzburgu takým vlakom iným, nenočákom, nightjetom. A budeme ešte skôr vo Viedni, jak takto. Ďakujeme, Noro. Ideme jesť, potom čakať na vlak. Palacinky. A pozri bananovník, to má banány. Tam tu nemá? Toto vyzerá jak lampa, čo sme mali v detskej, to stiahneš dole.
To sú tí dvaja s tými holými riťami. Hej. Bijú sa po riti. Z tohto pohľadu to fakt vyzerá, že to... Joj. My chceme palacinky, som chcel povedať. Teda ty chceš. Hľadáme palacinky. Alebo čokoľvek, kde budú mať niečo fajné, sladké a bude toho veľa. Boli sme sa tu nájsť kedy? O pol štvrtej, o štvrtej. A to bol jeden podnik otvorený, pri pár stoloch boli ľudia, inak nikde nikto. Je 9 hodín, nie 9, 7 hodín. Všade je ľudia. Plné terasy v každom podniku. Aj tam. Určite tak robia palacinky. To som ešte naživo nevidel, to je krásne. Plastové. Je. O Fiat 500 už je veľké, bo už 500 už sa nerobia normálne. Iba tie, čo boli jak elektromobily a z nich zrobili teraz spaľovaciu verziu. To vyzerá jak on z Lega. Je to z Lega. Nemáš tam nič. No a to má byť malé lacné vozítko. Držím na telefón. Tam ti niečo vyzeralo, jak karimatka. Také ti kúpim. Jaké? Čak to? To zelené Topolin. Dobre. A môžeš na ňom chodiť sám. Nie, to je... Dobre. Palacinky sme nenašli. Neuveriteľné sa stalo skutočnosťou. Našli sme palacinku. Z Nutellou, to ten praškový cukor tam nemusel byť, ale... Nevadí, poližeš. Objednali sme si jedlo a palacinku, donesli nám jedlo, palacinku nie. Na druhý pokus a tretie prejdete mesta. Je to tu. Aktualizácia stavu, hej. Nastúpili sme, vlak bol plný. Stáli sme v uličke, prišli títo, že kde ideme. Povedali sme, že do Viedne. Kúkol tak na nás a zatiaľ nás do kúpečka, čo mal zamknuté a nás posadil. Aj tak asi prestúpime v Salzburgu. No, predsa keď budeme stíhať, keď nepomeška. Keď pomeška, no tak nebudeme kvôli tej polhodinke. A keď sme stihli ten 3.11, tak nebudeme v Salzburgu 2 hodiny z paktu, ale pôjdeme na ten skorší. No pod nás. No mámka, jak bolo? Výborne. Som unavená jak pes. Teším sa na sprchu. Všetci sme. Cesta tam? Dlhá. Shodnoť. No dobre to bolo ako. Veľa ľudí trošku na ceste tam. Trošku áno, aj naspäť v podstate. Ale naspäť sa to dá ako vyriešilo. No a Benátky? Benátky boli super, stačilo raz vidieť. Aj. Potom sme boli ešte v Udine, cestou nazad. Tam bolo veľa menej ľudí. Aj tam bolo super tiež. Vydychnutie. No a cestou nazad sme šli vlakom, ale pustili nás železničiari do zamknutého asi ich kúpečka, takže po Salzburg sme spali slušne na kúpečkách, no slušne, viac menej. A potom sme šli už obyčajným vlakom po Viedeň a do Bratislavy a sem. No a stalo nás to 1 euro každého, 99 centov fipka, cesta, no a do Bratislavy 2 mesteňky. Aj z Bratislavy 2 mesteňky, to je 1, 2, 4, 5, 6 eur nastala cesta. Len plus ubytko v Benátkach to bolo kus viac, 2 noci vo vlaku, kopec kilometrov. Hej, no a prvý deň v Benátkach, jak v Indii na trhu, toľko ľudí. Aj druhý. Áno, tam. Ale sme našli krásnu štvrť, kde bolo veľa zelene, čo mne tam osobne chýbalo. Tá teplota tam hneď pocitovo bola trošku iná. Bolo tam fajn, bol tam tieň.
Takmer nikto tam nebol, tam okrem nás sme videli možno 10 turistov max. Aj. Čiže boli sme kúkli tam, bol tam prístav, taká jedna bazilika a čo, futbalové ihrisko. Aj toto. Takže druhý deň no, to napravilo, však vy ste to už asi videli. Ale tak Benátky asi raz stačí. Hej, ako vždy sa hovorí, že raz vidieť, ako 100-krát počuť, ale Dobre bolo ísť. v podstate Benátky obídete za jeden deň, keď tam prídete. Peši. Akurát, že tam Inak vtedy chcú vysoký poplatok za to. Aj. Chcela si ísť na taký trip, jak chodím s kolegami. Čo povieš, že ešte pôjdeme tak? Či radšej pôjdeme autom? Dodávkou, Uvidíme. lietadlom. Pýtaj sa ma tylko mesiac, keď sa z tohto dostaneme. Správne. A v ďalšom videu pôjdeme do Krvnice. Cestou po deti alebo k deťom. To zastavím, ešte som tam nebol. A čo kúkneme? Bude to kratšie a snáď aj menej chodenia. Sme unavení jak psi. Ideme si dať mamka kávu alebo Júka kávu. Ja si idem dať sprchu a idem spať. Čaute.